a zasyp, ogineko szemekig, ogineko szeme feketen. Hej, hore, haj, dolu, haj, hore, hajom chodník. Hej, vitajte, chlapi, vitajte, sadnite si, tak čo to dneska bude? Ako obyčajne, dve pivečko a samozrejme dve borovičky. Jaj, už sa to nesie, nech sa páči, pivečko a borovienka. A teraz to pekne môžeš odniesť všetko na spak. Tak, ale chytro ju Sonova bič, lebo ja keď cítim tento alkoholický smrad, mne sa ti kruhe pred očama robia. Jo, a nechcel si povedať, že pod očama, lebo tam ti už roky vidím. Don't be stupid, Ďurko. Už nerozumel som, čo si teraz povedal, Paľko môj, ale predpokladám, že dačo ako shut your fucking mouth, nočak. Chytro sa ti učíš, chytro, ozaj. No, dobre, chlapi, a čo si teda dáte? Ja malinovku. A ja pohár čistej, pramenistej vodi. You son of a bitch. Toto si komu povedal teraz? A však jemu, Paľko, lebo ty si to zabudol na konci povedať. Ale dobre vravíš, dobre, you are right. Taký som dneska ako mechon udrení. No, počúvajte, chlapi, a ste v poriadku? Nechýba vám nič sa vám nestalo? Nám nič, ale tebe sa môže stať, keď nám rýchlo nedonesieš, čo sme si objednali. Tak, a nak je to poriadne vychladenvo, studenvo, lebo bude s tebou ameň. Nech sa páči. No, dobre. No, počkaj, tu nechoď nikam, lebo teraz počúvaj dobre mňa. Zaplatím. Joj, chlapi, ale to nemusí byť, to až potom. Ale musí to byť, len ty, dočkaj, nahaj, pozývam ťa. Hej, dobre. Tu máš, nahaj si to, ty úžerník. Ha, počkajte, chlapi, hneď vám vydám. Len si to nahaj celvo, you sucker. Môžeš si kúpiť dačo peknú na seba. Ale počúvajte, chlapi, vysvetlite mi, čo sa s vami vôbec deje. Vy ste si ešte v živote nič také neobjednali. A ty nevieš, krepan jeden krepí, že náš najväčší a najdôveryhodnejší sa teraz rozhoduje začať protestnú hladovku. A čo by sme to teda boli za ľudia, keby sme ho v tom nahali sami ho? O tejto chvíli vyhlasujem protestnú abstinenciu, až kým mu teda nedovolia mlčať. Dobre si to povedal. Počúvajte, chlapi, a naozaj vám nič nie je, ste v poriadku? Ja nemám zavolať náhodou záchranku? No iba ak pre seba. No. Lebo keď jednu drúzgnem, tak v ľufte zomrieš od smiadu. No, nahaj nás ti pokojne tu abstinovať, you motherfucker jeden. Choď voj voľade. Ja nič, chlapi, ja som len vám chcel dobre, pani. Dobre, no. No. Čo? Začni, Adam, prvý, Paľko, lebo mne sa ti žalúdok dvíha len z tej farby. Už keď si taký sprostý, že si takúto zelenú objednáš. Však ja som si preto pýtal vodu, lebo to najviac pripomína borovičku. Aj keď teda myslím povedať, že keď dám nos bližšie k tomu, ti takou zatuchlinou smrdí, vieš, že až mi je od žalúdka zle. A to je ništ. Keby si toto očúchal, však to čuchnem, tak mám pocit, že na mňa drbla fabrika na mentolovie cukríke. Nože, čo ja viem, hádam mene Božon teda, poďme na to, no. Na zdravia. Joj. Ale no tak, Ďurko. A čo? Čo to robíš? Čo si nevydržal? Prečo to vylievaš? Není to, Boha Páko, mysel som to vyliať. Čo ja toto, keď vidím, čo to s tebou tá voda spravila, tak ja toto náplň do raketoplánov piť nebudem. Počúvaj ma, ja mám len jedno zdravia, ozaj. Dobré ráno. A nalej azandalát.
pivo a borovičku. Áno, samozrejme. Jedno pivečko, jedna borovička. Už sa to nesie. Pivečko, Paľko môj, borovienka, na zdravie. toto nie je možno, toto ja nevydržím, toto. Máš pravdu, fucking situation. A vieš čo? Nalej aj chlapcom. To, čo mali predtým. Tak, na zdravie, mládenci, na zdravie. Ešte dlho budete piť to, čo ste si objednali. Lebo ten váš najvyšší tak rýchlo nezmlkne. Tak. Dobrú noc, Slováci.